Priatelia, opäť to použijem. Je to tu posledný tanec legendy, ale predtým ešte nástup poľského reprezentanta Jakuba Sajeckého. Ten dokázal 3.5. vybojovať výhru do svojich štatistík, takže vlastne 3 týždne na to sa predstavuje tu v Martine. Jakub všetky svoje zápasy odzapasil za dobu neaktivity Mira Cingela. Má za sebou dokonca aj zápas v boxe. Taktiež poľské tituly. Minulý rok dokonca navštívil seminár s legendou Alistairom Overeemom, čo je svetová legenda v K1 a taktiež v MMA. V rámci jednej prípravy na svoj zápas dokonca v Tajsku absolvoval zápas pod pravidlami Muay Thai na klasickom tajskom štadióne. Takže Jakub Sajecký tými bojovými športami proste žije, ako to u Poliakov býva zvykom. Boj proste je súčasťou ich života. A dnes teda Jakub bude čeliť slovenskej legende, ale to, čo skoro budete asi aj počuť pri nástupe Miroslava Cingela. Takže nebudem to asi moc rušiť a poďme si to užiť. Profesionálne v skóre 46 výkazstiev, 13 porážok a 4 remízy.
tréneri Matej Štuka a Matej Krištofi. Dáme páni svetový šampión Krišu, PKF svetový a európsky šampión. Priateľ, nehal som vás to si užiť a poďme na to. Počujeme obrovskú podporu z tribún, tak ako to bolo pred začiatkom turnaja. Miro Cingel tu má naozaj veľký tím aj v publiku, ale není sa čomu čudovať, predsa ide o legendu slovenského K1. To určite áno, a prišiel s celým svojím tímom na autobusom, všetci spolu. OK. Ale netreba podceňovať samozrejme ani jeho supera, ktorý má naozaj toho veľa za sebou a je vlastne Poliak, čo znamená, že bude veľká tvrdosť, čo aj vidíme. A poriadne sa ženie dopredu. Áno, áno. Ale tak Miro má za sebou fakt veľké množstvo zápasov so svetovými strelcami. Poliak teraz prepadol dopredu. Áno, áno. Svojimi údermi. Narazil hlavou do pletiva, čo len není nič príjemné. No ale hrozí tam tými dlhými kombináciami. A je fakt stále taký pokojný, ide dopredu. Dostane do toho dvoja. Ale Poliak teraz pravdepodobne zasiahol. Klobúk dole pred Mirom, že toto vydržala. Poslal ešte úsmev superovi. Naopak poslal pekné koleno z ústupu, ktoré tam určite Poliak cítil. Ďalší pokus o koleno. Á, krásna zadná od Mira. Poliak ide do počítania. A vidíme, že Miro má aj kat na obočí. Niečo tam pristalo, áno. Ale to isté pristalo aj Sajeckým, ktorý išiel do počítania. A to je to, čo sa počíta skutočne. A máme tu... Ale krásna prestrelka z obi dvoch strán. Naozaj ťažké váhy, 95 kg, ktoré proti vidieť. Sebe stoja. Rozdávajú nádherné údery na obidvoch stranách. Pekným kolenom Miro začal do kombináciu. Tie kolena tam prechádzajú. Miro pekne z ústupu pracuje to prednou rukou. Máme tu kontrolu katu asi. Aha, tréner musí ísť dole. Jasné, tak... Tomáš Kohut má oči všade. To som už dlho nevidel. Tréner zavesený na pletive. A počujeme tu obrovskú podporu. Cingy sa pokúsil o úder z otočky. Ale riskoval. Vidíme opäť Sajecky s tou zadnou rukou stále hrozí. No naozaj Cingy si nevybral na svoj odchod do dôchodku ľahkého súpera. A to len hovorí o tom, aký je Cingy tvrdý zápasník. Jednoducho súperov si nikdy nevyberal a aj na svoju rozlúčku si zobral skutočného tvrďasa. A tomu vedie aj svojich zverencov, čože super. A je vidno, že sa dal asi trošku aj uniesť to v atmosféru, ale čo je len super, predsa len posledný jeho zápas. Takže si to musí užiť. A vôbec sa nečudujem a myslím, že si to sakra užíva. Ale opäť stojí. Neskutočne, že ten Cingy to je neuveriteľné, vydrží. Čo tam preletelo od Sajeckyho. A skutočne Sajecky nevyzerá, že by ho chcel len tak pošekliť. To bola skutočná bomba. Áno, jednoznačne. Napriek tomu to s Mirom vôbec nezamáhalo. No, prvé kolo. Wow. Videli sme počítanie. Videli sme dva naozaj tvrdé údery od Sajeckyho, ktoré prešli na Mirovú hlavu a my pokračujeme do druhého kola. Diváci si to užívajú. Predsa len posledný zápas Miláčika. Ale jak si spomínal, ešte nevieme úplne isto, či posledný zápas nikdy nevie človek. No som zvedavý, či príde možno nejaká zmena taktiky, ale ja si myslím, že chalani taktizovať určite nebudú chcieť. A pôjdu si to svoje. Mirovi tam pekne vychádzali tie kolena. Naopak Sajeckému pekne vychádzali tie capaky zo zadnej ruky.
fanúšikovia z Makova sú vo úplnom vytržení. Áno, áno. A tlačia svojho zverenca. To je krása tohto športu. Jasné. A poďme na to, chalani sa ešte pozdravujú. V strede klietky a ideme na to. Sme v druhom kole. Sajecký začína tvrdým predným akom a ďalšia zadná, ktorá prešla. Miro. Miro stále na nohách. Wow, to je neuveriteľné, čo títo chalani dorábajú. V tejto váhe po takýchto úderok stáda naozaj... tak Miro krásne vymyslel túto otočku, ktorá tam prešla. Vidíme aj pod ľavým okom Sajeckého, že už to je napuchnuté. Ale fakt sa na niečomu čudovať po tých úderoch. Sajecký ide stále dopredu bez nejakých emócií, ruky hore a ide. A tá podpora je neskutočná. Dokonca aj mňa to hecuje. A opäť koleno. A toto nevyzerá moc dobre pre Cingela. Toto vôbec nevyzerá dobre. Toto bude len... Tak Tomáš Kohout sa rozhodol ukončiť tento zápas hlavne kvôli zdraviu Mira Cingela. Ale okontroloval si to tak, že dal šancu Mirovi, aby urobil pár krokov dopredu, ktoré boli fakt veľmi neisté. A rozhodca tam je hlavne o to, aby chránil zdravie zápasníkov. Na to rozhodne netreba zabúdať, to rozhodne platí. Predsa len je to stále len šport. Myslím si, že Tomáš si tu odvedol určite svoju robotu. Radšej takto to ukončiť, ako potom predísť niečomu možno vážnejšiemu. To určite áno. Thank you.
ten život. Bez vás nikdy nebola taká úspešná doba. Bez všetkých vám za to doba vzakujem. Pozdravujem sa. To len svetí o tom, len svetí o tom, že človek prohrávajú úplne z jedna zlova všetkých alebo nebo si súreho ani na svojom otvorku Dostal sa skutočne až asi práve, až to úplne a skôr sa potom postavil. Myslím si, že môžu byť veľmi dobrým vzorom, nie len pre ľudí, ale aj pre svojich zverencov, ktorých všetko trénuješ, je to možno to, čo sa budeš teraz viac trénovať. To je to, čo budú v srdci pohodlovať. A však prišla tá ponuka na zápas, ja už som bez zápasiť. Ale vy, ktorí ste len aj tých 7 rokov na dobrodu, vy ste si zaslúžili to, aby som sa prišiel, rozlúčil sa s vami, dal pre vás posledný tanec. Úplne vypadám, na to štrej hodný pánom niekoho sa, ja už budem pevne riešiť. Poď ma to, že si prišiel podporiť, že som vám nedal víťazstvo, to je. Nie, že ja som si vás vydal, vy ste si vás vydal. Ďakujem všetkým. Ďakujem superový. Želám skvelú budúcnosť. Povedal. Nech si to užije. Enjoy this moment, my friend. Ivo, zvon mi vádaným. A zaslúži si to, dopíšem to kromicky. Zaslúži si to. Ďakujem vám všetky. Vás, ako prvne znamená, ako ste, nie že starí. Starné, že prvé kaosu, ale tak to má byť pre život a nekončí viede mi dávajú. Jedna cesta končku a sa zatvára. Chcem vytvovať mladých dobrej prospečnej budúcnosti na spoločnosť. K tomu sa budem ako vás. Ďakujem vám všetkým, bolo si fakt. Vážim si vašu podporu. Boli ste úžasní. Nech sa vám všetko darí. Buďte mali sebe dobrý, neriešte ničo iné, pomáhajte jedné druhému, niekedy už my nevieme, lebo vzáme tento svet až kde to hlbšie a kvalejší, kto toho zbližší. Máme všetkých hrad, prvá si, že som sa rozločil na to, kto to chcem nikomu, aby vy ste sa nimi uslužili, kde si dávam to život. My sa vám dajme, ďakujem všetkým, hodci vaši, a to je zvukná vecká reka. Dámy a páni, skvelý zápasník a ešte lepšiu šóru. Miroslav Zimný Zimner. Colosseum Fight Night v Martinskej športovej hale.
prešiel rok a dnes hučí celý zimný štadión mená svojich gladiátorov. Avšak rok je poriadne dlhá doba. Dve vypredané haly v Martine potvrdili, že ľudia v tomto meste majú veľký záujem o bojové športy. Preto Koloseum privíta svojich gladiátorov už túto zimu. Koloseum Fight Night 3. 16. december. Predpredaj lístkov na cfn.sk.